Čo to je? Rozbor mesta Dubnica nad Váhom. OK, pozriem si rozbor mesta Dubnica nad No, Váhom. to som včera čítal, kamarátko. Rozbor Dubnica nad Váhom. V Dubnici som nikdy nebol, ale ďakujem za správy ľuďom, ktorí boli z Dubnice. Snáď ma v Dubnici nezabijú. Ak je toto prvé meme, bla bla bla. Tam máš šípky. Parádne námestie toto, áno, parádne námestie. Takýto hrdzavý stĺp nám zajebali. Toto je kašiel. Áno. Tuto chodíme na kebab, len z druhej strany, áno. Tuto. V Dubnicoz nad Váhos, pane bože, býva veliteľosť divočákos. Nie. Radia sa tu celebrity Demitra, Rest, Tatar, dvojskové Maťo. Ja som tá celebrita. Mesto plné komunistickej architektúry, to je pravda, kde nie je nič pekné. To je pravda. V sede mesta je ale nový panelák, to je pravda. Trávu tu kúpiš aj za gastráče. To som ešte neskúšal, ale je to možné. Hlavné mesto Pervitínu na Slovensku, počul som o tom. Po 21.00 je celá Dubnica no-go zóna, presne tak, to je true. Miestny pokrm je Dubničák. Môže byť. Ďalej čo? 90% ľudí ani nevie, kde je Dubnica na mape, to je pravda. 9% ľudí nevie, že také mesto existuje a zvyšok tam žije. To je kokot. Nie je možné prejsť po námestí bez toho, aby si 18 krát nezakopol o dlažbu. Veľká pravda táto veta o tej dlažbe, extrémna, moc veľká pravda. Námestie je ako život, raz si hore, raz si dole, veľká pravda. Najprv sa postavila pumpa, potom dom, aby mal pumpár kde bývať a ako náhle sa mu rozrastla rodina, tak bum, Dubnica nad Váhom, to je kokot. Legendárna pumpa Dalina. Áno, je tu taká pumpa. Dubnica je mesto, kde Pervitín nahrádza chlieb, peňaženku stískaš silnejšie a bojíš sa 24/7, že sa niekto nezbije za to, že sa neho škardo pozrel. Áno, tuto dostaneš na piču len tak, že sa na teba niekto škardo pozrie, tak ideš do piče. Áno, to je pravda. To je pravda. Pervitín tu nahrádza chlieb, to som čítal, keby nie je Dubnice, tak v Trenčanskej nemocnici nemajú čo robiť. Pravda? V Dubnici je jedno zaujímavé miesto, volá sa Fínsko, je pod mostom a ľudia tam chodia na fínske. A tak to nemusíš len pod mostom, to hoci kde tuto sa valí fínske, úplne hoci kde. Úplne hoci kde vidíš blázna, čo má v jednej ruke má handričku a v ďalšej má, jak sa to volá? Priedidlo. Áno, ale ono sa to volá aceton? Inak. Nie, ešte inak, jojo. Čo to je? Toule. To proste valia, len takto vidíš blázna, že ho púšťam cez prechod, ide borec, zakýva mi s handričkou, má handrička v ruke, že takto mi kýva, len vidím tie oči, načipovaný, hovorím, to je borec, no. Možno ťa len chcel otrieť okno. Áno, ale najskôr potiahol z toho. Takých je tu veľa fakt. Na Daline večer každý, kto má vodičák a 20-ročného golfa. Zajdeš na dubnický hamburger, ten je super, legenda hambač, v ktorom je tá najlacnejšia jemná salama a hranolky. Fajn chálec, hlavne keď si najebaný v noci. Áno, v Dubnici je hamburger, ktorý je preslavený úplne tým, že tam chodí fakt hocikto, najebaný úplne. Áno, ten hamburger je dobrý. Ten je po piči. Kúpiš si restoran a utekáš preč. Nebolo tam, kde si mal kedysi byt? Tam pod tebou? Nie. Tam som nemal byť. To bolo v Dubnici nad Váhom. Ja som bol v Novej, vieš. Tu je Premyslovka, hej. Dubnický Harvard je CVSK. Áno, chodil som tam aj ja. Chodili tam samé elity. Áno, aj ja aj z restoru tam chodili. Keď si stál pod oknami a prišla razia, tak snežilo už máj. Každý ten tuning zraz na šelke, alebo ešte DC a kruháč bar. Už sa to nevolá kruháč, už sa to volá nejako inak. Do kruháču chodia ľudia, ktorí majú 20 eur v peňaženke a tvária sa, že má 200 000 eur na účte a ešte 7 miliónov eur zakopaných niekde v záhradke a proste pohľady, že... No proste hneď ťa tam posúdia jak kokot. Tam je ten bar, čo ti jebe, to je príšerné. Tam proste chodia len ľudia, ktorí si fakt myslia, že niečo znamenajú vo svete, že je to jeba, ako kóda, že má proste miliardy. Normálne nejakí multimiliardári, tak sa tam tvária. A baby, ktoré sú tam, tak sa tvária, že má 200 Oscarov za filmy. Nechodím tam. Nebol som tam asi 8 rokov. Ani nepôjdem. Nemám tam prečo ísť, ale nemám tam rád. Tam proste chodia takí ľudia, ktorí sa hrajú na niečo, čo nie sú. Nemám rád takých ľudí, takže tam absolútne nechodím. Nebol som tam fakticky 8 rokov, už sa to aj premenovalo. Už asi 3-4 roky je ten bar premenovaný a nebol som tam odkedy to je premenované aj vôbec. Jediná kultúrna pamiatka je kaštiel v parku, hej, ale je rozpadnutý. Takže pamiatky moc nepokúkáš, hej, ten je dosť rozpadnutý z jednej strany. Jediné miesto na zábavu je Doors. Áno, v Doorse je fajn. Do Doorsu chodíme na vodnú. Čo máš doplniť? Blízko Lidla je fajný obchodík, tam ti predajú všetko. Blízko Lidla je fajný obchodík, tam ti predajú všetko. To neviem, kde aký obchodík myslí blízko Lidla. Aha, viem, kde myslí. On myslí Fix.
OK, ďalej ideme. Ďakujem Daximu za 10 mesiacov. Daxi, kurva, vítaj späť, ďakujem. A Rendo, ďakujem za darovaný sub pre Patres. Ďakujem, chalani. A vítek, ďakujem za 20 bytov, nejaký link. Pozriem to. Ale ešte to tu. Piť sa dá v parku. Výhody žiadne svetlo, trtkačka v kríkoch, nevýhody nevidíš na čajku, dakedy výhoda. Ďalší spod. Kalvária, hej, Kalvária, áno, tam som bol veľakrát. Ale cestou po... Toto je čo? Toto je podchod. Toto je podchod príjemný. Piť chodia 14-ky priamo na námestie alebo do parku pod štvorku, základná škola. Najlepšie sa stokuje pri bile na schodoch. Áno, bilu už nemáme, zrušili ho. Áno, do bily nikto nechodil, tak sa na to vyjebali. Ale máme ešte jednu bilu, ale takú menšiu. Tú veľkú bilu, ktorá bola v Dubnici, tak tá je zrušená už. Takmer vyššia vrstva na kavičke v Omnii. Omnia je čo? Takzvaná vyššia vrstva na kavičke v Omnii. Ty koko, neviem, či ten bar Kruár sa nepremenoval na Omniu. Vidíte, vyššia vrstva. Vrstva, poznám tam tých ľudí, lebo ich vydávam, keď idem okolo toho baru a viem, že tí ľudia majú 7 miliónov úver a žijú u manky a majú 40 filaktorí a tvária sa, že čo ti jebe. Že ty si kto? Že ty čo chceš? To úplne zabijaci. Takých ľudí presne nemám rád. Nie. Pane, sa nachaluješ v stríte, áno. Alebo si dáš kebab, idem pri Kruháči. Kebab vieme pri Kruháči, mal som tam ružový necht. Čo dnes pijeme, boys? Treba osláviť príchod gladiátora z Intraku. Kebab viem pri Kruháči, mal som tam ružový necht. Hovoril som vám o tom raz, že som mal v necht. Ja neviem, ja ťa asi vyfajčím. V kebabe a to bol on, takže už som tam nebol nikdy. Najlepšie máš, keď som mal v Dubnici je Doors, toto je Doors, chalani. Áno, tuto. Tuto tiež dostaneš na piču, len sa na to niekoho zle pozrieš. Tuto sa moc bijú, chaloši, presne na tomto miestočku tu, lebo to je vonku. Keď som mal Doors, áno, vždy v piatok tu stretneš úplne každého, na koho pomyslíš, plno furt, alkohol sa leje prúdom, áno. Aj tráva tam je cítiť prúdom. Klub, kde sú nejaké akcie, tak v Dubnici bol, tak dvakrát vyhorel. Z druhej strany tohoto Doorsu je taká, na vrchu je auto. Kokot, ja neviem, čo to je za auto. Na vrchu, na streche, chalani, je auto. Myslím, že to je nejaká Škodovka, stovka, alebo čo to je. A najebaný rest, kedysi ešte nestreamoval, sa tam liepňal. Najebaný. Sa tam liepňal. Do toho autíčka. Neviem, jak to dopadlo, či sa tam dostal, ale... Trabant je to, áno, Trabant. Trabant je to do piče. Rest sa tam liepňal do toho Trabantu, pamätám si to. To bolo dávno, veľmi dávno. Na každom rohu máš vodné, čiže nemusíš hľadať. Keď nechodíš cvičiť do Fit Fabrik, tak nežiješ. Jebe ti. Nechodí cvičiť do Fit Fabrik. Do Fit Fabrik chodia cvičiť presne tu ľudia z tej Omnie. Čo sa tam ide odfotiť a ide dať na Instagram, že má nové tenisky za 200 a tričko za 60. Takých ľudí nemusím moc. Ja idem do fitka cvičiť, nie sa fotiť. Daj sem všetky peniaze, ktoré máš. Nedám. Dali oil, áno, tu je veľa toho, ty koko, do Dubnici, jebeš a tento tu, haha. Ak si z Dubnice nad Váhom, budem rád, ak si dáš tento rozbor na story. Pozri sa. Restovú testicku som zajebal, to je borec. Obyvateľ ako Ilava, aj tak je Ilava okresné mesto, áno. Pri námestí je Jadranská zmrzlina, tá je veľmi dobrá, čet. Jadranská zmrzlina, treba to ochutnať, keď budete v Dubnici. Tá je fakt strop. Je jogurtová. Áno, jogurtovú si dajte. Dubnický hamburger, to je hneď vedľa seba, zmrzlina hamburger. A tam 3 krčmy, áno, aj krčmy sú tam. Ďalej je aj tak mini pán Boškárske námestie a na tom mini námestí je veľký kameň, z ktorého tečie voda a je to vraj najdrahšia vec z celej Dubnice. O tom neviem napríklad, o tomto kameni, tam to neviem. Ak by nebolo ZVS a ZTS, nikto by o meste nevedel. Áno. Áno. Tam sa vyrábajú tanky doteraz. Myslím, že Zuzany, alebo čo sa tam vyrába. Také velikánsky obrnené auto. Asi Zuzana sa to volá. To sa tam vyrába doteraz. Je tu toho plná piča, plné mesto je takýchto vecí, takýchto ozbrojených aut. A vyrábajú sa tam aj zbrane doteraz. Myslím, že Kaliňák tam niečo vlastnil. Zbrane nejaké a tak. ZVS, keď neviem, kto to teraz vlastní. Tam je veľa ľudí, čo to tam mali. A street food v Dubnici je na inom leveli. Áno, je. Dobre. Opustil, celkom vystiel Dubnicu.